Prestupové obdobie nám skončilo a tak máme s prestupovým šialenstvom minimálne do januára pokoj. No, ako taký, prečo? Lebo ešte nezačala ani poriadne jeseň a už sa rieši ďalšie leto a možno aj zima. V akých súvislostiach? No predsa kontrakty. Veľa kontraktov. Niektorí predlžujú, niektorí váhajú, iní by zas chceli, ale nie je im súdené. O čom bude dnešné video? Pozrieme sa na najlepšiu jedenáctku zloženú z hráčov, ktorým končí kontrakt v roku 2020 a tak sa už nasledujúce leto môžu rozhodnúť zmeniť klub bez toho, aby za nich niečo aktuálny klub zakešoval. O koho ide? Sleduj nové video. Volám sa Vilko a vítam ťa na našom kanáli. Poďme už na to. Už v úvode treba dodať, že kontakty pre niektorých týchto futbalistov sa určite riešia. Veľa z nich možno zmluvy podpíše a niektorí možno nie. Ich prestupová cena tak pôjde v januári výrazne dole a kluby zinkasujú možno menej ako polovicu za ich odchod. No lepšie niečo ako nič. V lete sa bude totiž suma rovná nule. U iných možno klub disponuje opciou na predĺženie, tá však nemusí byť známa, môžu tam byť rôzne kritéria na uplatnenie opcie, možno s ňou musí súhlasiť hráč, no alebo nemusí byť vôbec uplatnená. Toľko na úvod. Ktorí hráči sú v ohrození? Sleduj túto nadúpanú zostavu v zložení 433, ktorá bola vzhľadom na dostupných hráčov najideálnejšia a dokonale by im sedela. Začneme pekne od brankára. Brankár David Dechea, za posledných 5 rokov jednoznačne najlepší brankár na svete, no treba povedať, že minulá sezóna už z jeho strany nebola najistejšia. To, že mal pred sebou katastrofálnu obranu je jedna vec, no urobil pár veľkých hrúbok, ktoré sa mu v predlhších rokoch prakticky nikdy nestávali. To trošku poškvrnilo jeho meno, rovnako ako majstrovstva sveta, kde sa mu vyčítalo kvôli tiež jednej chybe neskôr všetko. Všetky góly, celý neúspech Španielska, čo bolo dosť mimo. Každopádne Decha je stále topka na svete, a v našom poňatí ide o najlepšieho brankára, ktorému na rok vyprší kontrakt. Stále ho z United nepredlžil a situácia môže byť vážna, pretože stratiť dlhoročnú oporu z zadných radov by klubu veľmi neprospelo. Na druhú stranu, brankár Dechových kvalikce určite vyhráva troféje, tak ako jeho kolegovia Alisson, Ederson, Ter Stegen či Neuer. V Manchester United to ale nevyzerá nejak zaujímavo. Presvedčiť by ho však mohol extrémne veľký plat. Čo myslíte? Zotrvá Dechia na Old Trafford? Spomedzi ďalších brankárov, ktorým končí zmluva, tu máme ešte jednotku Schalke 04 Alexandra Nubela či jednotku Nice Waltera Beniteza. Obaja hráči sa však s Decheom nemôžu rovnať. Pravý obranca Tomás Meunie Hráč, ktorý je v PSG už 3 roky, no za ten čas sa do zostavy Parížanov neprebojoval na trvalo nikdy. Vždy mal v týme rovnocenú konkurenciu. Prvý to bol Orie, s ktorým si gelil minúty, potom za jeden z najlepších bekov celej histórie Dani Alves a po jeho odchode vytiahol Tuchel do Atimu 21-ročného Kolina Dagbu a všetko nasvedčuje tomu, že aj s ním si bude Meunier minúty deliť. Každopádne Thomas nie je určite slabým hráčom, to teda nie. No aj ja si viem predstaviť na právo v Paríži zaujímavejšiu, hviezdnejšiu alternatívu. K samotnému zotrvaniu sa vyjadil aj samotný Meunier. Klub pozná môj zámer, chcem zostať v Paríži. To či bude ponúknutá Meunierovi nová zmluva, zatiaľ ostáva otázne. No ako ho posadí mladúčky Dagba, navyše odchovanie za Francúz, asi to nebude nutné a Belgičan bude hľadať nový klub. Spomedzi ďalších pravých bekov, ktorým končí v roku 2020 kontrakt, nájdeme Kastaneho, obrancu Liverpoolu Nathaniela Kleina či Hansa Hatteboera. Stopéry Toby Alderweireld a Giorgio Chiellini. Všetko skúsení futbalisti, ktorých kvality sú svetu veľmi dobre známe. Alderweireld sa po prestupe do Spurs vypracoval k najlepším stopérom anglickej ligy. Kielini je naopak talianskou kvalitou už dlhé roky. Obom týmto stále top-top stopérom konča v lete kontrakty. Kímu Kieliniho som si s prakticky istý a sám neverím tomu, že by išiel z Juventusu preč, navyše kam. V inej lige by to už nebolo ono. Alderweireld už blízko odchodu zo Spurs raz bol. Klub aktivoval jeho klauzulu v zmluve o ročnom predlžení a tak sa odchod tobyho odložil. Popravde som čakal, že to bolo len oddialenie odchodu a zámer, ako za to by ho v leke získať aspoň nejakéto euro. To sa však nestalo a on zotrval. Kontrakt stále nepredlžil, rokovania prebiehali, no dohoda nikde. On však stále hrá, stále je dobrým hráčom, no Spurs si sú buď novo zmluvou istý, alebo nenašli vhodnú náhradu. Ťažko povedať. Zhodneme sa, že táto dvojica by bola pre hoci ktorý tým skvelou posilou. Veď patria k najlepším na svete. Na pozíciu stopera však nájdeme oveľa viac dobrých futbalistov. Zmluva končí Savičovi, Matipovi, Fertongenovi, Bajímu, Načovi alebo veteránovi Tiagovi Silvovi, pred ktorým som túto dvojicu uprednostnil. Samozrejme, niektorí hráči môžu disponovať opciami na predlženie zmluvy, no tie nemusia byť z rôznych dôvodov uplatnené. Celkom solidný výber stoperikov pre leto 2020. Ľavý bek Rafael Guerreiro Hráč, s ktorým nie som nejako stotožnený. Krídelník, ľavý wingback, ľavý bek, to všetko je Guerreiro. Za mňa však skôr hráč na lavičku ako alternatíva na tieto posty. A myslím si, že presne taká bude jeho minutáž v novej sezóne za Borussiu Dortmund. Krídla v podobe Azarda Sánča sú veľmi silné, ťažko priechodné. No a na ľavom bekovi je pozícia vykrytá Šulcom či Hakimim. A ani na jedného tohto hráča proste Guerreiro nemá. Minutáž portugalského futbalistu nebola v Dortmunde nikdy z rôznych dôvodov vysoká. No či si Dortmund dovolí nechať odísť hráč zadarmo, nemali by, ale odchod takého levu, ktorý je ďaleko väčšou hviezdou, osobnosťou, tiež zadarmo to nevylučuje. Nehovorím, že nejakých 20 miliónov za Guerreira by Dortmund nejak spásilo, no keď si uvedomíme, že za 35 kúpili Azarda a potom aj Branta, tak im určite taký peniaz na kúpu ďalších zaujímavých futbalistov bodol. Ďalším voľným ľavým bekom bude budúce leto aj Kurzava z PSG. Defenzívny záložník. Fernandinho. Pod taktovkou Pepa Guardiolu jednoznačne najlepší defenzívny záložník na svete. OK, tak Kante, ale ten hrá posledný rok úplne iný post. To ako Fernandinho až do tejto sezóny dominoval stredu poľa City, z ktorého zrobil najlepší tým na svete, to ako oslobodil De Bruyne a Silva od bránenia, ako ich istil a pridával ešte vysoký nadštandard v podobe skvelej tvorby hry je niečo famózne. Zvlášť ak sa bavíme o aktuálne 34 ročnom futbalistovi. Ak kto vie, po zranení Laporta ho možno za chvíľu uvidíme na stoperskom poste, čo len potvrdzuje, o akom skvelom futbalistovi tu hovorím. To, že v tejto sezóne pôjde jeho minúta až dole, sme všetci čakali a aj my sme volali po jeho náhrade, ktorá prišla v podobe Rodriho. Kvalita Fernandína je vysoká, ale vek proste nezastavíš. Aj napriek tomu však môže byť stále zaujímavým hráčom pre brazilské kluby a myslím si, že by pohode zvládol aj Taliansko, kde podobný veteránik dokážu excelovať. Múdrejší však budeme na konci leta, kedy reálne zhodnotíme, na čo brazilská hviezda ešte má a na čo už nie. Volným defenzívnym záložníkom bude na konci leta aj Nemania Matič, ktorý však disponuje opciou v kontrakte. Ako však Solskjaer nebude ďalej nasadzovať, kľudne môžu ísť iné kluby v lete aj po ňom. Pravý záložník Luka Modrič Stále aktuálny najlepší futbalista na svete, držite zlaté lopty, ktorý ako prvý prerušil nadvládu vládu Messi Ronaldo. Aj Luka Modrič bude nasledujúce leto voľným hráčom. A to, či predlží kontrakt, zatiaľ nevie nikto. Asi všetci sa zhodneme, že Zlatá Lopta bola vrcholom Modriča a že aj jeho výkony šli po získaní tohto ocenenia dole. A už aj toto leto išli šumy, že z Realu dokonca odíde. To sa ale nestalo, ale popravky to s jeho zotrmaním nevidím rúžovo. Real bude obmieniať, stredný záložník im síce toto leto neprišiel, ale ďalšie príde určite a to bude dosť možno konečná pre Luku, ktorý patrí dlhodobok na lepším hráčom Realu Madrid, ale ako som povedal, vek nezastavíš. Ľavý záložník Christian Eriksen Jeden z hráčov, ktorý môže dôstojne nahradiť Luku Modriča v Reále Madrid, je to viac než reálne. Eriksen zo Spurs nepredlžil, toto leto mohli za ňo Spurs niečo získať, no to sa nestalo, a je viac než reálne, že tvorca hry Tottenhamu ďalšie leto odíde ako voľný hráč. Kde, to nevieme, ale reál je určite možnosťou. Čo budem hovoriť o Eriksenovi? Dlhodobo predvádza v najťažšej lige na svete nad štandardné výkony. Zvládne pozíciu ofenzívneho záložníka, ale aj stiahnutého smyčky. Stále v pohybe, dokáže hrať vo vysokom tempe, pod tlakom, hroziť z diálky a presovať súpera. Žiadny chodec ako väčšina záložníkov v reálu skutočný top hráč, ktorý možno nie je vybavený fyzickým fondom, no práve ten mu umožňuje robiť iné veci, vynikať v iných smeroch. Už v predstihu ho môžem vyhlásiť za najlepšieho hráča v tejto jedenáske, a určite najväčšou hviezdou spolu s Decheom, ktorá bude ďalšie leto dostupná zadarmo. Z ďalších stredových futbalistov končí zmluva Bonaventurovi, Matuidimu, Banegovi, Milnerovi či Gecemu a Davidovi Silvovi, ktorý už potvrdil svoj odchod z Manchesteru City. Krídelníci Pozíciu pravého krídla prevezme Vilian. Ľavé krídlo obstará jeho aktuálny sporuhľač Kelium Hudson Odoj. Dve generácie futbalistov, z ktoré preferujem tú mladšiu variantu. Nielen z hľadiska budúcnosti, ale aj súčasnosti. Vilian mi už proste nereže a rozhodne nie som sám. No na druhé krídlo proste mám len tretieho hráča Chelsea Pedra a to určite radšej toho Williana. Mimochodom, koho preferujete vy? Pedra či Williana? Je viac než sranda, že až trojici hráčov Chelsea končí kontrakt v jeden rok, trom krídlam dokonca. Čo sa týka Odoja, tam bude podľa mňa záležať aj od situácie Lemparda. Ak Frank ostane, o Odojové minuty sa absolútne nebojím. Bude number one a jednoznačne hráč, na ktorom bude obrovská pozornosť, bude najväčšou hviezdou možno aj. Situácia sa môže zmeniť a hráč ako Odoj môže ísť smerom Sanča a zamieriť napríklad do Bundesligy a ešte sa vypracovať. Možno sa dočkáme podpisu kontraktu behom zranenia a možno aj odoj počká, ako sa celá situácia vyvinie, či už pôjde o klub alebo jeho odohrané minúty. Obaja hráči sú však solidnými variantami, zvlášť odoj má svetový potenciál. Útočník Edinson Cavani Uruguajský bombarder PSG, najlepší strelet v histórii tohto klubu. Hráč, ktorý prevzal žezlo po Ibrahimovičovi dokonale. Aj táto kapitola môže v leke definitívne skončiť a zrejme aj skončí. Cavani stárne, ku priviedol na hostovanie s opciou Icardiho, ktorého vnímam ako náhradu za Ediho. Čo sa Cavaniho týka, má 32 rokov a na konec kariéry asi priskoro. Stále si ho viem predstaviť viesť útok top klubu, no alternatívou je určite aj exotika, aj keď ja by som sa radšej prikláňal k zotrvaniu alebo k novému klubu. Bavíme sa o hráčovi, ktorý dal v minulom roku síce len 18 gólov v Ligue 1, ale v 21 zápasoch a predtým dokonca pokoril aj 30 čo je riadný úlet. Aj napriek tomu veku nevidím dôvod, prečo by sa hráč takých kvalit neuchytil v inom klube. Ako to vidíte s budúcnosťou Cavaniho vy? Napíšte do komentu. Konkurenciu v tejto jedenáctke robili Edi moje hráči ako Merten, Juba, Giroud či Benteke. No zhodneme sa, že na Edi proste nemajú. Ktorý z týchto futbalistov podľa vás zmluvu určite predlží a ktorý naopak nie. Prijali by ste si vo svojom týme niektorého z týchto futbalistov? Výber je dosť pestrý a popravke neverím, že všetci títo hráči kontakt skutočne podpíšu. Alternatívy na posty, či už v obrane hráči ako Matyba alebo Thiago Silva, v zálohe nájdeme za Matiča či Davida Silvu, v útoku Mertenca alebo Žiruda, sú určite zaujímavými hráčmi pre všetky kluby. Menšie, exotické, ale aj tie väčšie. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Oceň ho lajkom, komentárom alebo ho zazdieľaj. Nezabudne sledovať aj môj Instagram vilkofn, no a ja sa s tebou pre dnešok ľúčim. Volám sa Vilko a hovorím ti nazdar